No, testujeme zapalovanie na Aero 30. No, len jaksi k sústavu iskry, to znamená snímač, baterka, CDIčko, indučka, no. A, počkaj. Nemusím sa ani veľmi trápiť, aby to plieskalo iskru sítu. No a aká síta je tá iskra, si pozriem, spravíme teraz, ukážem. No ide. Dobrá iskra, nie? V čase núdze treba zaštartovať, aj ohníček sa dá spraviť, dokonca aj konce káblov odpaluje. A takto nejak funguje iskrička. A vrtočka nám točí 1200 otáčok aj niečo. Takto nejak funguje iskrička, prepaluje izoláciu ďalej a ďalej a ďalej a ďalej. No, stačilo. Dobre. Čiže zapalovanie je naprogramované v zásade. Stačí naložiť na aerovku. Tu máme ďalšie veci. Konektory sú spravené tak, že konektor na konektor. Samozrejme tieto dva kábliky každý pôjde na jednu sviečku. No. Zaostri sa, potvora. Ako pekne natavilo tú izoláciu. Horelo. No. Môže putovať do aerovky 30-ky, tam blízo Bratislavy. No, 30-ka už odložená na bok a máme tu teraz 1,50-ka, dva snímače, 90 stupňov, no, a potom príde ešte 1,50-ka, čiže celkové dneska 3 zapalovania. No. Spola. Pekne to plieska iskru už pri veľmi nízkych otáčkach. No, troška jej pomôžeme takto plynulým pohybom. No. Znamená už pri 120 otáčkach. Plieska iskru. Pričom zaujímavé, tu máme káble s medeným jadrom a tu s uhlíkovým jadrom. No, bože, ten foťák sa zaostruje, či telefon sa zaostruje, nie kam chcem, ale kam chce on. No a toľko to musí točiť štarter hocikedy. Tak, troška zrýchlíme, teda rádoby. No. Už nám aj predzápal pridáva. No, a smrdia káble. Horíme! No, aj vrtačka na mňa jak dymí. Nič, musím ju ísť reklamovať. Dobre, takže to máme jedno odskúšané, teda jedno 50-kové a ideme skúšať ďalšie 50-kové.